Ahojte, ja som Sima. A ja som Mirka. A vy sledujete reláciu Ženy o technike. Ako je to už u nás zvykom, tak aj dnes sme si pre vás pripravili jednu veľmi zaujímavú tému a to je v podstate akustika a odhlučňovacie systémy, nazvime to. Viac sa o tom určite dozvieme od nášho cteného hostia, ktorého nám už ako zvyčajne predstaví Sima. Je mi cťou, že tento diel, posledný tohtoročný, máme v tejto krásnej zostave, čiže konečne to budú ženy o technike. A rada by som privítala Peťu Svrčkovú, obchodného manažéra spoločnosti Akusystem. Ďakujem za pozvanie. Ahoj, Peti. Ja vúpnem rovno na vec. Poď na to. Čo robí Akusystem? No, tak Akusystem ponúka vlastne klientom komplexné a odborné riešenia na znižovanie a elimináciu hluku z rôznych zdrojov hluku vo veľmi úzkej vlastne spolupráci s hlukármi a akustikmi, ktorí častokrát využívajú tieto riešenia do svojich projektov, na ktorých pracujú. Dobre, tak vieme si niečo povedať o nejakom základnom alebo hlavnom produkte? No, základný produkt spoločnosti Akusystem sú protihlukové panely PAR. Ktoré radíme do troch skupín, respektíve podľa tých písmenok PAR, tak sú to vlastne 3 druhy panelov. P ako jednostranne perforovaný, čiže absorčný, A ako obojstranne perforovaný, čiže absorčný a R ako reflexný, alebo teda odrazivý. Tieto panely sa využívajú vlastne na tieto odlučňovacie zariadenia a vyrábajú sa v rôznych hrúbkach podľa toho, aký útlm potrebujeme vlastne znížiť alebo pohltiť a v nejakých typizovaných rozmeroch. Ide v podstate o nejakú šírku 32 cm až 82 cm a čo sa týka dĺžky týchto panelov, tak hýbeme sa v typizovaných rozmeroch 1 meter, 1,5 metra až 2 metre. Samozrejme je možné využívať tieto panely aj v atypických rozmeroch, ale teda je to trošku za príplatok a trošku s dlhšími termínami dodania. Je tento produkt vyrábaný u nás na Slovensku, alebo je to nejaká zahraničná výroba? Produkty PAR a celkovo vlastne tieto odlučňovacie zariadenia sa vyrábajú na Slovensku. No tak utekajme. Čiže vlastne je to certifikovaný produkt, ktorý je skúšaný v akustických laboratóriách v zmysle vlastne príslušných technických noriem. Ako mne troška utkvelo v hlave tých 30 cm. My vieme, že akože niekedy na veľkosti záleží. Ale teda, ak sa bavíme o nejakej pomoci pre normálneho koncového klienta, zákazníka, tak mám si to predstaviť ako niečo, čo sa proste dáva niekde do miestnosti na stenu? Tá otázka z tvojej strany bola taká trošku veľmi laicky položená, ale sa snažím trošku obšírne, ak ti nevadí. Tým sa známe. Na to zareagovať. Tak vlastne panely PAR môžeme využiť aj v exteriéri, aj v interiéri. V exteriéri využívame ako nejaký základný stavebný prvok pri realizácii protilukových bariér, kde teda odlučňujeme nejaké zdroje technológie, ako napríklad klimatizácie, tepelné čerpadlá, kompresory, suché chladiče a tak ďalej. A pri interiérovom využití sa rozprávame hlavne o využití v nejakých priemyselných prevádzkach, kde sú nejaké, dajme tomu, hlučné lisovacie linky, kde sa využívajú tieto panely na výstavbu protihlukových krytov alebo nejakých kabín či paravanov. To, že či sa dajú priamo tie panely dať na stenu, tak samozrejme všetko je možné. Tento prvok vieme aj ukotviť priamo na stenu aj v interiéri, ale zväčša sa využívajú v interiéri iné absorčné materiály na kotvenie na stenu. Aké typy iné protihlukové produkty má Akusystem? A to si asi teraz vlastne zhrnula, že to je celý ten diapazón od koncových zákazníkov až po veľké priemyselné aplikácie. Ešte sú tak ďalšie? Tak nám to ešte ozrejme kľudne.
sme samé ucho. Jasné. Vieme v rámci exteriérového využitia použiť aj iné prvky a odlučňovacie produkty a to sú napríklad akustické žalúzie, ktoré sa kotvia vo veľkej miere napríklad na fasádu. Je to teraz veľmi také akože obľúbené, hej. Alebo potom rôzne tlmiče hluku, buď bunkové, alebo teda kruhové tlmiče hluku. A čo sa týka teda toho interiéru a iných typov a druhov produktov odlučňovacích, tak sú to presne tie absorpčné obklady, ktoré som vlastne spomínala. To sú také tie fajnové mäkké? No to sa využíva presne v interiéri, napríklad jak máte v natáčacích alebo v takých tých rádiách. Tie vajíčkové obaly. Aj také, áno, určite aj také, ale sú aj iné materiály. Dobre, hlavne nemajú hĺbku 30 cm. Hej, to by vnútri asi trošku zavádzalo. A samozrejme ešte, ak môžem povedať, tak tie exteriérové produkty musia byť odolné voči klimatickým podmienkam, čiže nejaký sneh, dážď, vietor, musia byť protikorozne opatrené. To byl den. Do každého počasí. Povedzme, že naši sledovatelia môžu mať problémy s hlukom a vieš mi povedať, aké riešenia by ste im vedeli poskytnúť v takomto prípade alebo čo by ste im vedeli poradiť? No ako som už spomínala, tak veľmi úzko spolupracujeme s hlukármi a akustikmi a vlastne členom skupiny AKU je aj firma AKU Design, ktorá vlastne ponúka akustické projekčné činnosti. Moji kolegovia z AKU Design vlastne vykonávajú merania hluku a spracovávajú hlukové či akustické štúdie alebo iné odborné protokoly z týchto meraní. Výsledkom týchto vlastne štúdií alebo tých odborných meraní, teda protokolov, je vždycky aj nejaký návrh a riešenie, ako daný zdroj odhlučniť, keď to poviem takto laicky. Čiže vlastne ponúkame klientovi také komplexné riešenie pri probléme s hlukom od nejakého prvotného zamerania cez návrh riešenia protihlukovej bariéry, povedzme, cez realizáciu tohto riešenia a vlastne až po garanciu, že po realizácii riešenia protihlukového tak nebudú prekročené nejaké hygienické limity podľa vyhlášky Ministerstva zdravotníctva. No, ja ako profesionálne deformovaný obchodník s tepelnými čerpadlami mi napadla otázka, lebo aj si spomenula tepelné čerpadlá aj klimatizácie. Že existuje nejaký produkt z vášho portfólia, ktorý dokáže uľahčiť život napríklad ľuďom, ktorí majú rodinný dom v radovej zástavbe, kde si sused dáva tepelné čerpadlo, ktoré smeruje pomaly do spálne tomu vedľajšiemu. Už my musíme dávať pozor na ten hluk, čo sa týka predaja, ale potom už následne viete nejakým produktom odhlučniť alebo odbremeniť toho užívateľa od toho hluku? Užívateľa samotného. Áno. Aby tam akože si nedávali trestné oznámenia na seba, lebo to sa tiež stáva, že potom vlastne musí ten užívateľ odinštalovať to zariadenie. Susedské prípady. Áno, jak si presne povedala, teraz to je veľký boom, domáce tepelné čerpadlá, ktoré samozrejme znižujú užívateľom náklady na domácnosť, ale presne pri niektorých frekvenciách môžu vlastne produkovať zvýšené hladiny hluku. V aktuálnom období sa veľmi intenzívne zaoberáme práve protihlukovým riešením, nebudem to teraz klasifikovať, či to bude kryt, kabína a tak ďalej, protihlukovým riešením, ktoré by práve toto tepelné čerpadlo odlučnilo, ale zároveň, aby ponechalo tú schopnosť toho čerpadla fungovať tak, ako fungovať má. A vlastne veľmi je aj pre nás dôležité, aby to riešenie bolo aj nejak esteticky zaujímavé, aby to nebola len nejaká škatula škaredá. Povedzme si, že OK, sused má postavený vedľa mňa dom, prežijem jeho hluk, ale teda z druhej strany sa mi postavia tam proste nejaké obchodné centrum, alebo proste nejaký obchod, ktorý má väčšie tie buď vzduchotechnické jednotky, alebo tepelné čerpadlá a teda tam už je ten hluk trochu väčší. Čo s tým, kam sa obrátiť? No, v ideálnom svete a za ideálneho stavu by ste sa mala obrátiť na regionálny úrad verejného zdravotníctva, ktorý by ti mal pomôcť. Len častokrát tieto úrady sú tak preťažené, alebo dokonca nemajú ani kapacity, ktoré by odborne dokázali zmerať daný hluk u teba na záhrade, povedzme to takto.
Takže v tomto prípade by som odporúčila kontaktovať a spojiť sa s nejakou odbornou akustickou firmou, ktorá poskytuje tieto merania, vypracuje vlastne protokol alebo iný relevantný doklad, z ktorého keď vyjde, že ten producent hluku, ja neviem, ten investor toho obchodiaku, že naozaj prekračuje tie hygienické limity, tak už môžeš tento dokument použiť ako dôkaz, že áno, prekračuje tieto limity a ďalej môže žiadať o nápravu, aby sa to vlastne nejakým spôsobom riešilo. V tomto prípade tie náklady na to riešenie protihlukové už musí samozrejme ten daný producent toho hluku znášať. To je dobré vedieť. Ideme do toho. Mne ešte napadla jedna otázka. A akú životnosť to celé môže mať? Že akože postavím dom, dám to tam a proste dožije to so mnou, alebo ako to mám akože brať. Umrieš tam potichu. Takú otázku, že klasicky, nemáš to za ruku 2 roky, akože jak na pračku a po 2 rokoch je tam nejaké čidielko, ktoré sa vlastne zabezpečí to, aby sa to pokazilo prípadne, tohto medzi nami, ale garanciu máme minimálne pre užívateľa takú, že na 100% si môže byť istý, že po realizácii toho riešenia bude mať ticho, nebudú prekročené tie prípustné hygienické limity a takisto ako iné vlastne produkty v tomto segmente, tak garancia. Takže keď mi vydrží tepelné čerpadlo, tak mi vydrží aj odlučnenie. To určite, to je ocelový Takže to je dôležité, hej, že aby som to nemusela zase 3-krát meniť. Nie, akože na funkčnosť, alebo že na funkčnosť, ten panel na funkčnosti určite nedegraduje nejakým spôsobom za 5-6 rokov, hej. Veľmi preto dôležité je, aké sa používajú tie prvky v exteriéri, kde v podstate, keď nie sú tie prvky a tie produkty nejakým spôsobom ochránené voči tým klimatickým podmienkam, tak môže sa stať, že, a to hovorím o konkurencii, to nehovorím o našich paneloch. Nám sa nestáva iba konkurencii. Áno, určite iba konkurencii. Že sa môže stať, že vo vnútri vlastne tá akustická vrstva, ktorá tam je nejak zložená, môže degradovať, ale to len vtedy, keď sú použité kvalitné komponenty. Odpoveď nás nezaujíma. Odpoveď teda, že dokým budeš žiť, budeš mať ticho. Myslím si, že sme vyčerpali otázky pre dnešok. Zapamätala som si pár, takže... Ja to poznám z golfu, inak ja stále rozmýšľam pár. A že teda, ak mám problém s hlukom, tak už teraz budem vedieť, kam sa obrátiť. A týmto by som ti teda aj veľmi rada poďakovala za to, že si nás poctila dnes svojou prítomnosťou. A skrášlila to tu. Ďakujem. Ďakujeme. Cťou byť tu s vami. Ďakujeme. A teraz prichádza presne ten moment, kedy by sme sa chceli poďakovať aj vám, divákom, za to, že nás pozeráte už 2. rok a týmto by som vlastne ukončila aj 2. sériu Žien o technike. Ak by ste chceli nám poslať nejaké vianočné pohľadnice alebo pozdravy, tak stále nás nájdete na Instagrame ako Ženy o technike a máme aj e-mail ženy-o-technike@klimaport.sk. Takže tešíme sa na vás na budúce. Čaute. Ahojte.